dobrý večer, milí priatelia. Zima povoľuje len veľmi pomaly, za to chrípka naberá na sile. No a jedno s druhým teší hádam iba našich školákov, ktorí si už teda na rôznych miestach Slovenska veselo užívajú chrípkové prázdniny. Nás ale žiadne prázdniny netýkajú a tak sme tu po týždni opäť pre vás v zložení pani Olga Feldeková. Ministerstvo spravodlivosti na základe zmluvy medzi Slovenskou republikou a Vatikánom pripravilo dohodu o uplatňovaní výhrady svedomia medzi cirkvami a štátom. Ak by ju vláda a parlament schválili, lekár by nemal povinnosť vykonať interrupčný zákrok ani v prípade, že by bolo ohrozené zdravie matky alebo plodu. Mal by právo odmietnúť aj sterilizáciu, umelé oplodnenie či predpísanie antikoncepcie. Učiteľ by zasa nemusel vyučovať predmety ako sexuálna výchova a joga. A advokát bude môcť odmietnúť klienta, ak by bolo jeho zastupovanie v rozpore s jeho svedomím. A ten, komu to nedovoluje presvedčenie a svedomie, by nemusel pracovať v nedeľu. No. Tak je to taká nešťastná záležitosť, lebo tam sú len, ja aspoň osobne vidím len dve možnosti a ani jedna nie je dobrá. Prvá možnosť je, že to právo na výhradu svedomia dostanú len veriaci, čo nie je dobré, lebo ostatní, keď to nedostanú, tak majú o právo menej, čo je diskriminácia. A druhá možnosť je, že to právo výhrady svedomia dostanú všetci a potom sa stane, že si budú to tie výhrady uplatňovať aj ľudia, ktorí v živote nejaké svedomie nemali. Ja by som to povedal tak, kto už bude chodiť v nedeľu do roboty, keď mu to svedomie nedovolí? Ja neviem, prečo ma práve v súvislosti s tými profesiami ako lekár, advokát a tak napadla aj otázka, že čo Kati? Čo taký kat, keď má výhradu svedomia, alebo teda výhradu, že mu je sympatický ten odsúdenec, no, tak môže povedať, ja nesekám. Toto by nás ani tak netrápilo, lebo trest smrti nejestvuje zatiaľ. My s Robertom robíme. Ale napríklad hasiči, keď odmietnú hasiť v nedeľu požiar. To fakt, že svedomie nedovoluje v nedeľu hasiť. Áno. To znamená, že by aj tí, čo zakladajú požiary, museli byť natoľko solidárni, aby v nedeľu nezakladali. Je to zaujímavé, že keď sa dve také protistrany, ak je povedzme teraz vo vláde Ano a KDH aj rafnú, má to jednu výhodu, národ sa aspoň dozvie čosi viac. Ja by som len pripomenul, že poslanec Malchárek povedal, že zmluva s Vatikánom a dohoda o výhrade svedomia by Slovensko vrátili do 16. storočia a minister Pálko tému na to odpovedal. Vy chcete, aby lekári mali povinnosť robiť interrupcie, sudcovia rozvádzať, a ja neviem, tí učiteľia učiť tú sexuálnu výchovu, je to svinstvo, ohavnosť hrozné. Pán minister, preboha živého, však v normálnom štáte sa sem tam žiaľ musí aj interrupcia urobiť. Žiaľ, aj sa ľudia rozvádzajú, lebo inak by sa asi pozabíjali. A možno ani nie žiaľ, ale sem tam decka treba učiť sexuálnej výchove, lebo tak potom čo to tu budeme mať, krucinámo? Lebo vo Francúzsku tam je tiež výhrada svedomia, tam tiež lekári, povedzme, nemusia robiť interrupcie, vážení, ale nie v štátnych nemocniciach. A tam napríklad všetko právo okolo interrupcie má právo na sebe žena. To ona rozhoduje o tom, či pôjde na zákrok, alebo nie, samozrejme do nejakej lehoty, do 13 týždňov a potom s dvoma lekármi. A tam, keď niekto bráni žene ísť na interrupciu, tak dostane 2 roky basy a 30 000 eur pokuta. Viva Francia. Otázka znie nasledovne. Čo, ak svedomie zakazuje ministrovi Pálkovi nechať poslanca Malchárka naživo? Ja myslím, že
vtedy ho vyhlási za komunistu. Keď sa hovorí o tých interrupciách, tak gynekolog, keď je to proti jeho svedomiu, tak hádam, nech robí očiara. To by sa urobí, lebo za socializmu, ešte keď neexistovalo svedomie, tak vtedy sa rozprával takýto vtip, že stretol gynekolog očiara a hovorí, vieš čo, mne ti je tak ľúto, ty si taký nejaký chudobný, však sme spolu študovali, ty si dokonca skončil s červeným diplomom a vidíš, ja mám vilu a ty bývaš v obyčajnom paneláku, ako to je vôbec možné? A očiar sa zamyslí a hovorí, vieš, možno to bude tým, že za mnou nikto neprichádza s peniazmi, aby som mu vyškriabal oči. Neviem, či sa nejako neprehreším, ale s čistým svedomím by som chcel povedať, že mne sa joga celkom páči. Ja som videl aj dokumentárne filmy o tých jogínoch a sú to zaujímaví chlapici, rád sa na to dívam. A taktiež si myslím, že sexuálna výchova je veľmi potrebná vecička v živote človeka, hlavne v náväznosti na antikoncepciu, lebo tam sa hneď odráža problém plánovaného rodičovstva. Takisto sterilizácia sa mi nezdá nepotrebná vec v živote. Takže chcel by som povedať, že každý, kto si myslí niečo opačné, ja sa na ňo nehnevám, ale chcel by som s ním mať iba štandardné vzťahy, nikdy nenadštandardné. Ja by som našiel konsenzus v celej tejto veci. Môžem vám povedať, vyskúšal som kombináciu yoga, sex, môžem len odporúčať. Vy ste mali skúsiť aj trojkombináciu yoga, sex a svedomie. Ja s tebou súhlasím, Marian, že naozaj sú to dôležité aj predmety na školách, ako je yoga alebo tá sexuálna výchova, ale aj tak si myslím, že by možno tí učitelia mohli venovať viac hodín takým tým klasickým povinným predmetom na našich školách, ako je napríklad slovenský jazyk, a to teda najmä učitelia na južnom Slovensku. Myslím si to ešte viac po včerajšku dostala som takou mailovou poštou dva také krásne obrázky. Ide o nápisy v jednom obchodnom dome na južnom Slovensku, a to teda stojí za to. Páni učitelia, vaše svedomie, pámsky vesta, dámská dumba. Vás, milí diváci, sme sa tiež v téme týždňa pýtali, čo si myslíte o dohode, akú mimochodom v tejto podobe nemá doteraz žiadna krajina na svete. No a tu sú niektoré vaše názory alebo postrehy. Roman Kusi z Bratislavy sa v tejto súvislosti pýta, či bude smieť Baník odmietnúť pre výhradu svedomia v nedeľu len spoločné sprchy. Marian Kirš z Považskej Bystrice sa poprvýkrát stretol s uplatnením práva na výhradu svedomia, keď si jeho bratranec v prvej triede vynútil preloženie do inej triedy, pretože sa mu učiteľka videla príliš mrňavá. Podľa Igora Beňa z Kosorína nikto vlastne nič nemusí, aj keď môže, čo je podľa neho super. Napríklad manželskú povinnosť robiť nemusím, ale môžem. No a náš pohár s logom 7 SRO dnes posielame Slavomírovi Fabianovi zo Spišskej Novej Vsi za glosu. Divná vec to svedomie. Pri joge a antikoncepcii vyskakuje o dušu, ale pri obálke s úpadkom sa tvári, ako keby ani nebolo. Blahoželám. Slovenských ochrankárov Jana Packu zrejme povýšia do hodnosti generála. Vláde to navrhuje minister vnútra Vladimír Palko, ktorý chce aj takýmto spôsobom oceniť Packové odborné a profesionálne schopnosti. Tvrdí, že Packa patrí v oblasti ochrany ústavných činiteľov a diplomatov medzi špičkových odborníkov nielen doma, ale aj v zahraničí. Okrem iného má už na to tak povediac aj vek, dodal minister, ktorý však takéto menovanie považuje skôr za výnimočné, keďže v polícii by podľa neho nemalo byť toľko generálov ako v armáde.
Tu sú iné tradície, ale na druhej strane už 4 roky v policajnom zbore nie je žiaden generál, takže nadišiel čas, aby sa ním niekto stal, reagoval Pálko. Ja keď moju vnúčku chcem, aby mi podala ruku, tak jej hovorím, daj packu. A neviem teraz, ako jej to vysvetlím, že packa je generál. Osobne je pána Packu ľúto, lebo ja si myslím, že keď to trocha sleduje, tak musí vedieť, že doteraz každý, koho v polícii povýšili na generála, dostal v zápäti kopačky. Mm-hmm. Na Slovensku je povýšenie na generála také polooficiálne avízo, o chvíľku si človeče zbalí špinklík. Takže ja mám taký pocit, že netvrdím, že pánu Packovi sa všetko vydarilo a všetko urobil dobre vo svojej funkcii, ale aby ho povyšovali na generála, to si naozaj nezaslúži. Myslím si, že viem dôvod tohoto, čo ste povedali, že tých generálov hneď posielajú do penzie, pretože my sme síce mladý štát, ale chceme byť solidní. Štát. A každý solidný štát, myslím si, no skrátka patrí sa, aby mal aspoň niekoľko generálov vo výslužbe. Je to nepochybne šikovný človek, lebo len to taká zvláštna profesia, že výsledkom alebo úspechom takéhoto človeka a celého toho týmu ochrankárskeho je, že sa nič nestane. Takže aj tu, keby sme náhodou, keby sa dnes nič nestalo v sedmičke, tak je to úspech, no neviem. Ale v prípade napríklad, že mu dajú tú generálskú hodnosť, tak tam hrozí aj spíšnenie. Aby sa nestalo, že na najbližšom samite on bude, namiesto toho, aby chránil prezidentov, tak bude sedieť v Carltone s takou cigarou a mu povedia, no už prichádza, ja generál. Myslím, že tam spíšnenie hrozí skôr spíšiakov. Ja ani neviem, či plukovník Packa pozerá teraz reláciu, ale pozerá. Tak my ozaj nesrandujeme, pán plukovník. Po krátkom čase padol generál Bittner, generál Rázga, generál Pipta, generál Ivo, čest ich pamiatke. Janko, ak vás vymenujú, budete raz, dva, tri, štyri, päť, budete šiestý. Pardon, ale ešte jeden generál u policie, ale toho neodvolali ešte. A to je generál, má také ťažké meno, Gaplovský. A viete, čím on je? On je generálom železničnej policie. A viete, prečo sa aj drží? On jediný nepatrí pod ministerstvo vnútra. Možno je to aj tým, že vlaky meškajú a že mu ešte nedošiel ten dekret, že už nie je. Ale generál Štefánik tiež padol. Áno. Ale mám taký ešte spôsob, ako by sa teda plukovník Packa mohol vyhnúť tomu najhoršiemu. Podľa mňa, keby trošku povystrájal a povedal o svojom nadriadenom ministrovi Pálkovi, ja nehovorím, že nejakú lož, ale povedzme nejakú pravdu napríklad, tak to jediné, čo ho môže zachrániť. 30 rokov bol v tej polícii a ešte 30 rokov by predsa mohol byť. Len nech sa nedá povýšiť. Pálo, to nie som si istý, či by to prešlo, lebo na Šáteka bol len návrh na povýšenie na generála. Aj tak ho už to stačilo, aby ho odvolali. Takže pán plukovník, ani návrh nedovolte. Zase úplne jasné, lebo ja predpokladám, že aj pán minister Pálko má nejakú hodnosť, ale nie je generál. A keď vymenuje niekoho generálom, no tak si povie, predsa nemôže niekto na ministerstvo mať vyššiu hodnosť ako ja. Tak... A ešte ma napadlo, keď on robil šéfa ústavných činiteľov už 30 rokov, to robí 25. To znamená, aj pánu prezidentovi bývalému Kováčovi robil tam. Možno, že je to trest za ten samounos. To ešte nie je stále došetrené. Či to nebude trest, že je teraz povýšený na generála, aby v zápätí bola. V každom prípade, ak pán Packa pozeral dnes večer, tak nebude dobre spať.
Jak som se mýlil v politice, je nový bestseller Miloša Zemana na českom knižnom trhu. Bývalý český premiér v ňom pourážal známe persony českej politickej scény. Zeman, ktorý seba označuje za objekt kritiky pablbov, totiž trpí alergiou na blbcov. Politika je podľa neho predovšetkým bojom proti blbosti, a to vrátane blbosti vlastnej. Zeman stanovil aj 3 stupne ľudskej hlúposti. Na prvom nižšom stupni je nevedomosť, na druhom pitomosť, čo znamená nereflektovanú nevedomosť, čiže duchovný stav človeka, ktorý nevie, že nevie. Na top úrovni je podľa neho blbosť, ktorá sa od pitomosti líši tým, že blbec nie len, že nevie, ale domnieva sa, že vie a je ochotný to všetkými prostriedkami hlásať. Najhorší prípad nevedomosti je, keď niekto nevie, že vie. A to je práve prípad pána Zemana, preto odišiel z politiky, ja som ho chcela tak zalíhať. Ja by som mu tiež rád zalichotil, on keď bol premiérom, tak si myslím, že musel, to si stanovil asi sám, povedať takých 30 až 40 bonmotov denne a z toho povedzme 5 mu nevyšlo. No tak čo to je? To je veľká úspešnosť. Ja sa pamätám, že raz keď bol premiérom, tak sa nás v Českej televízii spýtali na premiéra Zemana v súvislosti s tým jeho výrokom o slovenskom pive nejakom. A na to Julo povedal veľmi krásnu vetu: premiér Zeman to má z nás zabávačov najťažšie. Zareagujem na teba, Olinka. Ja si myslím, že najdôležitejšie na stabilitu postu premiéra je, keď všetci vedia, že on vie. To je veľmi účinné. No, najmä minister vnútra, keď vie na všetky. Fakt je, že vy ste sa chceli pánu ex-premiérovi zalichotiť. A ja otvorene poviem, že ja ho mám rád za to, že vrátil bonmoty do politiky. Pretože to je to, čo na Slovensku nebolo, nie je a obávam sa, že ani nebude. Ja som raz mal večer zapnutú telku na ČT2, keď dávali interpelácie v Českej poslaneckej snemovni a tam jeden komunistický poslanec vystúpil s takou drsnou interpeláciou na neho a nikdy nezabudnem, jak mu pán Zeman odpovedal v štýle, ako to on robí: pane poslanče, vaše interpelace na mne pôsobí ako že v dinosaura vycházejícího z páchnoucích bažin. Ja by som rád poprosil televíznych divákov, aby si všimli, že lichotíme niekomu, kto nemá funkciu. Tiež si pamätám na jeden výrok, keď bol Zeman premiérom, robil interviu pre jedny noviny a redaktorka mu položila nejakú otázku a on povedal: vysvietlím vám to, aniž bych doufal, že to pochopíte. Ja si spomínam na jeden, keď mali spory teda so šéfom parlamentu, s ktorým mali, a hoci boli v opozičnom vzťahu, zmluvu o vládnutí. Vážny spor, to už vyzeralo, že sa to rozpadne, že budú nové voľby. Volali tam tiež redaktori, myslím, z televízie a pýtali sa premiéra, ako sa pripravuje na ten ďalší deň na tú schôdzu, ktorú bude mať s Klausom. Hovorí: berem to vážne, skutočne to berem vážne, idem so svojou štvoročnou dcerou Kateřinou do cirkusu. Ešte jeden jeho výrok, bol jeden opozičný poslanec, ktorý mal takú pasiu v tom, že ho tvrdo, ostro kritizoval a napadal pri každej príležitosti. A potom sa niečo stalo a veľmi tak zmierlivo a ústretovo sa začal vyjadrovať o Zemanovi. A tak Zemana sa spýtali, že ako to hodnotí, ako to vníma tú premenu. A on povedal asi tak, že ak si prostitútka urobí nový make-up, ani neomládne, ani preto neprestane byť prostitútka. Sa mi
páči ten jeho výrok, že vlastne zmyslom politiky je boj proti hlúposti, vrátane tej vlastnej, tak z toho vidím, že vlastne vstup do politiky je vlastne pokus o trvalé zamestnanie. Môže tu vzniknúť aj precedens v prípade tých jeho memoárov, keď to nazval Ako som sa mýlil v politike. Napríklad lekár špičkový by mohol tiež napísať memoáre s názvom Ako som sa mýlil pri operačnom stole, alebo advokát Ako som sa mýlil na súde. A ja teraz ako sledujem Zábavu Slovensku, tak už som začal písať knižku Ako som sa mýlil v humore. Keby sme mohli dve slova ešte. Tá knižka je veľmi úspešná. Dokonca v Čechách sa jej predalo viac už, alebo predáva sa jej viac podľa nejakých prognóz ako Harryho Pottera. To za týždeň nejakých 60 000 kusov. A viete, prečo ona je taká úspešná? On tam na vlastných nadáva. Nie na cudzích. O prezidentovi Klausovi hovorí, že on je dokonca lepší prezident, ako by som bol ja. Ale čo dostal od neho Gross? A čo dostala tá Buzková? No Buzková to radšej nebudem hovoriť, ale tu prirovnal k niečomu, čo my tu ako nehovoríme ani večer. Spomínal pán Leško. Áno, ale Grossa, tak toho tiež teda nie je moc pekne, lebo povedal, že nič nečíta, okrem príručok, ako sa stať úspešný. V Bratislave frčí kampaň s tematikou mestskej džungle, ktorej cieľom je zvýšiť ohľaduplnosť vodičov. Na nebezpečných úsekoch a veľkých križovatkách mesto rozmiestnilo 70 osvetlených pútačov, ktoré vystriehajú účastníkov premávky pred nebezpečnými druhmi vodičov, ako sú napríklad tehloplyn obyčajný, arogant cestný či hlavohruď zavolantová. A na ďalšej stovke tabuľ si zase chodci sú upozorňovaní na vodičov nápismi typu pozor, nevykláňajte sa alebo nedráždiť. Niektorí ešte no tak to, kým nejaký vodič prečíta, tak nabúra. Ale ešte jeden typ by som ja navrhovala na tú tabuľu, šialenec slimačí. Lebo sú šoféri, ktorí si myslia, že keď idú 40, že je to bezpečné. Naopak, je to častokrát veľmi nebezpečné. My keď sme si kúpili Moskviča a vybrali sme sa na prvú cestu, tak môj muž sa pevne držal volantu, kúkal cez to sklo a bál sa pozrieť na palubnú dosku aj do spätného zrkadielka, aby mu niečo neušlo na ceste. A ja som stále každú minútu hlásila, ideme 40, za nami nič, pravý okraj v poriadku. Keď sme sa dostali k Piešťanom, už sme boli obidvaja tak vyčerpaní, že ja som nemala hlas, môj muž vystúpil z auta, rozsvičoval si stvrdnutú chrbticu. Práve išiel trabant a ten si myslel, že ho zastavuje, že nám treba pomôcť, tak trabant zastal a za tým trabantom išlo žiguli, narazilo do toho trabantu, posunulo ten trabant na náš Moskvič. No, Moskvič a žiguli sa obišli s nejakými škrabancami, ale ako vyzeral trabant, to vám nepoviem. Trabant skončil tak asi ako NDR. Je to ťažké. My obojživelníci, teda vodiči a súčasne chodci, to máme ťažké, pretože keď som za volantom, tak si myslím, že chodci sú úplní idioti. A keď idem peši, tak naopak. Mne sa na tej kampani páči, že to je typická, klasická slovenská kampaň. Keď je problém so šoférmi, že sú bezohľadní, že chodia rýchlo, tak sa robí kampaň medzi chodcami. To naozaj je veľmi účinné a zmení tú situáciu medzi šoférmi veľmi rýchlo z večera do rana. Ja som čítal, že ďalšia kampaň má byť proti nedisciplinovaným psíčkarom. Ja už viem, kde sa to bude odohrávať. Bude to v útulku zvierat. Na druhej strane treba povedať, že je to sympatické, že humorom sa bojuje proti takým veľkým veciam, na čo nestačí mestská polícia a samotná polícia, že dostanú tí mladí ľudia taký nápad, že humorom budú bojovať proti
tým ignorantom, len fakt to má trošku problém v tom, že tí neslušní vodiči si budú ignorovať aj tie ich plagáty, jednoducho títo čítať nebudú a hlavne o mnoho viac slušným vodičom hrozí, že ako to budú čítať, že nabúrajú, takže aby potom nevznikol naozaj taký že ironik dolámaný a podobne. Ale slušní vodiči sa aspoň zasmejú. No. A mne tam chýba ešte jedna, lebo tento tehloplyn, obyčajný arogant, to je jedna kategória, zrejme o tých ide, aby sme ich trošku umravnili, alebo oni. Výfuk smradľavý. Ale... Hardburgy ešte chodia. Aby sa aj tí druhí teda prišli na svoje, aby sme ich obsiahli v tej kampani, alebo aby ich oni obsiahli, tak by mali byť ešte ďalšie kategórie. Napríklad chudák odtiahnutý. Lebo týchto nikto neodtiahne, ale, no. Alebo škodovkár pokutovaný. No. A za kategórie sci-fi taxikár poctivý. Dobre, že ja by som len jednu kategóriu navrhol, tá je veľmi krátka, to sú klobúkovi. Prosím vás, to sú tí, čo majú na hlave čiapku alebo klobúk. Oni nie sú ani arogantní, oni nie sú ani bezohľadní, oni len tak hrozne jazdia pomaly a opatrne, že vtedy sú nás schopní aj pozabiť. Ja som dnes ráno, teda cestou sem na križovatke, stála vedľa takého veľmi premnoženého druhu. Sa volá, že nosovrd dôkladný, šteľad je dlhoprstý. Väčšinou muži. Ja som si vás vôbec nevšiml. Lebo dôkladný. Ľudskí hltači mečov zrejme zostanú zahanbení tým, čo sa podarilo istému britskému psovi. Tento 45-centimetrový staffordshirský bulterier totiž prehltol 40 cm dlhú palicu bez akejkoľvek újmy na zdraví. Celý incident sa stal počas pokojnej prechádzky lesom v Južnom Anglicku. Majiteľka psa svojmu miláčikovi hádzala palicu, zrejme aby ju aportoval. Palica sa však do zeme zabodla a potom ju tak nešťastne narazil, že ju prehltol v celej jej dĺžke. Ako ukázal rentgen, palica nezasiahla žiaden dôležitý orgán a prešla až do žalúd. Po dvojhodinovej operácii je pes opäť v poriadku. Keď som dobre počúval, tak ten pes mal 45 cm a palica 40. No čo, veď mal 5 cm rezervy. To by už bolo ražničí v podstate. To je už na zároveň celom... dôkaz, že bulteriérovi je jedno, akú má stravu. Ja som si doteraz myslel, že keď sa chce psa byť, že palica sa nájde, no ale v tomto prípade teda to nebolo také jednoduché. Dve hodiny ho hľadali a ho dokrájali. Ale čo má ražiť o tú dĺžku, tak 45 cm pes a 40 cm palica. My máme s Marošom okolo 1,82-3 m. Čiže to je na nás, že 1,60 m palicu, keby sme mali v sebe. No ako by sme sedeli, pravda? No vystretí. Alebo zaviazali si šnúrky na topánku. Ale ten bunterier má 27-krát zniženú citlivosť a tá pani musí tú prechádzku, to nebola pokojná prechádzka tam. To treba vynásobiť 27. No ona mu skrátka tú palicu toľkokrát hádzala, najmenej krát 27, až sa ten chudák, ten pes nabodol cez ústa na tú palicu. Nie len citlivosť, aj IQ má znížené, lebo môj pes si najprv rozrizie tú palicu, kým ju zje. Ja si skôr myslím, že do toho psa niekto tú palicu jednoducho surovo vrazil. No, že my Slováci máme radi, keď sa niečo stalo samo, bez účasti toho druhého. Preto aj básne písal Samochalúbka. Bol tu samounos, peniaze sa ukradli sami. Samozrejme. Takže už súdy pomaly nevedia súdiť, policajti nevedia, čo majú vyšetrovať a preto si myslím, že aj minister vnútra Pálko by sa mal volať Samopálko. Polica a miesto súdov by boli samosúdy? Keď ste spomínali tú inteligenciu, tak v Kanade som
čítal niekde taký príbeh, že v Kanade bola jedna firma, ktorá ponúkala, že kto chce zistiť IQ svojho psa, tak má poslať 150 dolárov na istú adresu a tam dostane presný návod, ako zmerať svojmu psíkovi výšku IQ. No a tí, čo tých 150 dolárov dostali, síce nedostali návod, ale dostali taký list, ktorým im oznamujú, že môžete byť pokojní. IQ vášho psa je vyšší ako váš. Je celkom možné, že tá majiteľka sa chcela zahrať podľa tej rozprávky tú hru palica z vreca, ona nezohnala vrece. Alebo keď dostane takú odpoveď, no nevraz do toho psa. Otázkou, čo je jedlo, sa trápia experti v Európskej únii, podľa ktorých jedlo môže byť napríklad aj žuvačka či minerálka. Definície jedla však podľa nových výkladov nevyhovujú halucinogénne huby, živé zvieratá a dokonca ani jablká rastúce na strome. Podľa EÚ ani krmivo pre zvieratá nemožno nazvať jedlom skôr, než ho napríklad nepožne kombajn. Nová iniciatíva dala dohromady vyše 70 slov, ktoré presne popisujú, čo jedlo je a čo nie je. Žuvačka je jednou z najbizarnejších položiek, pretože môže byť považovaná za jedlo, aj keď len istá časť z nej je skonzumovaná. Ja keď niečo uvarím, tak sa tiež niekedy sporíme, či je to jedlo alebo niečo iné. A môj najväčší kulinársky, kuchársky výkon bol, v začiatkoch to bolo, keď mi manželka povedala, aby som si prihrial niečo, čo bolo na panvici, no tak ja som sa rozhodol, že najlepšie bude tú panvicu dať do trúby a takto prihriať. Mm. Ona mala takú kaučukovú rúčku, tak keď som to vybral, tak to bolo ako keby som moriaka vybral takto. Tak to aj chutilo ako kaučuk. Niečo podobné o jedle som čítal, je to autentická historka. Jeden o tom, je v tom zainteresovaný jeden pán z New Yorku, mladoženáč, ktorý si vzal ženu, ktorá nevedela variť, ale on odhodlane vždy všetko zjedol a ešte si vždy pýtal aj prídavok. Mm. No a raz mu tak urobila večer nejakú mexickú špecialitu a on vedel, že to nie je síce celkom... Ale bol taký zamilovaný, že to zjedol a ešte si pýtal prídavok a keď išiel druhý deň ráno do práce, tak ho postihla náhla príhoda črevná. Jednoducho tá večera odišla bez jeho účasti. Tak sa musel vrátiť domov, išiel sa osprchovať a keď sa osprchoval, tak videl z okna, lebo býval na Manhattane, ako lietadlo narazilo presne do tej veže, kde on pracoval a presne do toho poschodia, kde by mal byť. Takže Halina Pavlovská by povedala, nikdy nebude svojej žene dosť vďačný za to, že nevie variť. Mne sa páči, že sa robia takéto prieskumy. Európska únia, no. Európska únia, skrátka na to má, môžeme byť spokojní, že sme tam, lebo majú na to, aby robili takéto prieskumy. To je úžasné. Napríklad teraz robili prieskum, že v ktorej krajine európskej, teda z tých členov únie, chodia ľudia najneskoršie spávať. No predsa to je taký nápad. Vyhrali Portugálci, ktorí vraj chodia spávať až po 12. večer. A ja som teraz chcel napísať do Bruselu, aby urobili ďalší prieskum, či aj portugalské sliepky chodia tak neskoro, aby mohli Portugálci povedať, že chodia spávať so sliepkami. Tú pravdu, že sa robia také podivuhodné prieskumy. Ja som zase nedávno čítala, že anglický tím nejaký vyskúmal, že rýchlejšie šedivajú tí muži, ktorým sa potia nohy. Tiež urobili výskum. No ja to tiež beriem ako od tej komisie. Oni vedia, že nielen jedinec zabúda, ale aj skupina ľudí môže zabudnúť. Celý národ môže niečo zabudnúť. Ja to beriem akože na zopakovanie. Čo je to jedlo? Potravina. Tak to si tak zopakujeme. Ale lepšie by bolo si zopakovať, čo viem, u nás napríklad históriu by bolo. Lebo
to národu teda globálne vypadáva z hlavy. To by sa malo opakovať. No, ale ja myslím, že ten prieskum jednak má aj dušu, lebo zisťoval definíciu, že či je jedlom, teda zistil, že nie je jedlom ani jablko, rastúce na strome, prosím vás pekne. A kde by malo ešte na elektrickom stĺpe? No ale to ja súhlasím s Marianom, s tým opakovaním dejín alebo vedomostí o histórii, lebo tam, kde sa neopakujú vedomosti o histórii, tam sa opakuje často história. Ale veľmi dobrej ceste, lebo ja som videl šot teraz z Cintorina, kde je pochovaný doktor Tiso a tam si skupinovo opakovali históriu. Dokonca mali aj rovnaké uniformy, rovnako boli ostrihaní. To vidím, to chcem oceniť, to je snaha. Skupinová také opakovanie. Dúfam, že si sa aj dozvedel, že nosiť uniformu je nezakázané. No, to som sa dozvedel, to som bol prekvapený napríklad. Myslel som na Pálka. Celkom len kratučko na záver k tej téme, že to je podľa mňa tak absurdný prieskum, ako také aforizmy, ktoré vymýšľa spolužiak mojej dcery, sú absurdné, veľmi sa mi páči. Ak jedlo jeden nádherný, nikdy nejedz, keď nemáš čo. Zvanému reality show sme už prepadli aj u nás doma na Slovensku a jej najnovší výstrelok si práve vychutnávajú diváci britskej BBC. Tá totiž z dedinky Harby odsťahovala všetky ženské obyvateľky s cieľom, aby si zostávajúci muži poradili so všetkým sami, dokonca aj so starostlivosťou o dojčatá. Ja neviem, ako to dopadne, ale ja by som tých mužov nepodceňovala a možno sa naozaj nič mimoriadne nestane. Tak tam ako to dopadne tak, že tam nastúpia Mojsejovci.